Rok opäť ubehol a ja mám pre teba tvoj Instagram vrep. Mňa to nezaujíma, ja to nechcem vidieť. Otvor to, ja to chcem vidieť. Ježiš, no dobre. Tento rok si postol 67 storiek a z toho 47 si postol iba kvôli svojej crush, ktorá ti dala like iba na jednu z nich. Veď o tom sme sa už bavili, že ťa nechce, ty prečo to stále robíš? A čo? Nikdy nevieš, kedy zmení názor. Tento rok si sledoval množstvo účtov, avšak vynikli z nich 3. No tak to som zvedavý. Na 3. mieste máme Bianku Romanovú. Miloval si každú jej storku. Ako chápem, mala taký bujarý rok. Na 2. mieste bola virálna show BTF. Ale čo prvé miesto? Tak to bude Kanye alebo niekto cool. Rage SK. Umiestnil si sa v 0,1% jeho sledovateľov. Dobre, ďalej. A čo takto tvoji followery? Tento rok si followoval 133 dievčat a 0 z nich ti dalo follow naspäť. To ťa avšak nezastavilo, aby si posielal nevhodné obrázky 23 z nich. Nevystredíš, nedáš gól, vieš ako to funguje. Si nedal gol 133 krát. Aj tento rok bola tvoja obľúbená činnosť stalkovanie. Avšak oproti minulému roku si nestalkoval svoju bývalú, ale nový účet Miška Potržník Lacho 22. Ty mi stalkuješ mamku? Tak sa rozviedla, čo má byť sama do konca života? Lepšie nech je s niekým, koho poznáš, ne? Toto bol tvoj Instagram rap a vidíme sa o rok.